AI automatizácie ti vedia násobne zrýchliť tvoju prácu. Ty to iba nastavíš a táto automatizácia vykonáva tvoju prácu za teba. Pozri si top 5 AI automatizácií. Tvorba príspevkov na sociálne siete. AI ti vytvorí text, obrázok, video, nahrá to na všetky sociálne siete, ktoré zvolíš za teba. Ďalšie využitie, kontrola faktúr. Dojde ti nejaká faktúra, umelá inteligencia z nej vyťaží všetky potrebné údaje a ak nebude niečo sedieť, tak ťa bude notifikovať. Automatizácia pri mailoch. AI ti vie zosumarizovať mail, zatriediť mail a ešte aj na neho pripraviť odpoveď. Chceš byť stále v obraze, aké sú trendy v tvojej oblasti? Umelá inteligencia ti vie robiť súhrny všetkých noviniek a dať ich potom do jedného dokumentu, kde budeš mať všetko pekne zhrnuté. Automatizované oslovenia klientov. AI ti vie nájsť potenciálnych klientov, pripraviť pre nich personalizované oslovenie, ktoré týmto klientom aj odošle. Ak by vám takáto AI automatizácia pomohla pri vašej práci, kľudne sa ozvite a môžeme sa o tom pobaviť.